Prajem vám príjemný podvečer. Moje meno je Mária Ondorfová a vítajte na tejto online prednáške, ktorá je súčasťou kultúrnych aktivít centra Window of Shanghai Štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici. Dnes mám tu radosť privítať pána Jianwei Wanga, riaditeľa Konfuciovho inštitútu pri Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, ktorý by vám porozprával o umení čínskeho záhradníctva. Ja by som rada začala pár vetami o tom, ako vlastne ľudia na západe vnímajú čínske záhrady. Mám pocit, že ak by ste navštívili tieto záhrady po prvý raz, tak by vám prišli tak trochu chaotické, boli by ste ohúrení množstvom rôznych rastlín, ktoré by vyzerali byť zoradené úplne chaoticky, taktiež rôznych budov s rôznymi architektúrami a vyzeralo by to dosť eklekticky na prvý pohľad. Ale ako vám pán Jianwei Wang povie dneska na tejto prednáške, tak toto záhradníctvo má dlhú až 3000-ročnú históriu a počas tejto histórie sa vyvinulo až unikátne umenie záhradníctva. Takže o tomto umení vám dneska porozpráva pán Jianwei Wang. Takže vítajte, welcome. Thank you, Maria. So we should share the PPT. Okay. All right. So you can click on this and then we'll move. Thank you again, Maria, for having me here to talk about the Chinese parties. Thank you very much. Just now you had mentioned that the Westerners may feel puzzled especially when they first visited the Chinese gardens about the chaotic or disordered arrangements of the elements in the garden. But this is not rare among Westerners, especially on the first visits. Yeah. I remember there is a French priest who had been a painter of the emperor. He had lived in China in the 1739 or some year like that. That was just some malfunction with the microphone. Okay, right. So he had observed already the beautiful disorder in the Chinese gardens. And according to his observation, he had said that one at the night with which this irregularity is carried out. Everything is in good taste and so well arranged that a single view from which all the beauty can be seen. You have to see it piece by piece. Okay. Takže ja budem prekladať komentáre pána Wanga. Ešte raz by som vás poprosila iba vypnúť si mikrofóny, ak ich máte zapnuté. Takže pán Wang potvrdil, že samozrejme veľa návštevníkov zo západu, ktorí prídu do čínskych záhrad po prvý raz, sa cíti zmetenie z toho chaosu a neporiadku v týchto záhradách. A taktiež ale cituje francúzskeho jezuitského kňaza, ktorý žil v Číne v roku 1739 a bol nádvorným maliarom pre čínskeho cisára. A počas svojho života v Číne si všimol tento chaos týchto záhrad, ale raz teda povedal, že, citujem, musím obdivovať umenie, ktorým je tento chaos vytvorený. Všetko je tak vkusne a dobre aranžované, že neexistuje jeden pohľad, z ktorého môžeme vidieť všetku tú krásu. Musíme ju pozorovať kúsok po kúsku. So we can see the Chinese gardens are not to be viewed all at once, but gradually, a little bit, scene after another scene. So the plan of the classic garden presents the visitors a series of carefully composed sceneries. So when you walk, you can see the changes of the sceneries, such as a view of a pond, a rock, a grove of bamboo, a blossoming tree, a view of a distant mountain peak or pagoda, etc. Takže môžeme povedať, že čínska záhrada sa nemá ani vôbec pozorovať ako celok.
Plán klasickej čínskej záhrady je organizovaný tak, aby ukázal návštevníkovi rad perfektne položených a ohraničených nahliadnutí na scenériu prírody, ako napríklad náhľad na jazierko, na kamene, sad bambusov, kvitnúci strom, alebo výhľad na ďaleký vrchol hory alebo pagody chrámu. So today I'd like to share a few of my opinion about how to appreciate the chaotic beauty of Chinese gardens. Takže by rád dnes s nami zdelil jeho názor na to, ako správne oceniť tú chaotickú krásu čínskych záhrad. Okay, so first let's come to a short video clip about the one of the most famous Chinese gardens, the Lingering Garden, which is also a UNESCO World Heritage Site. Takže najskôr by sme si pozreli krátke video. Je to video zo záhrady s názvom Lingering Garden, čiže pretrvávajúca záhrada alebo záhrada, v ktorej by sme radi strácali čas. Preklad je taký trošku komplikovanejší. Táto záhrada je súčasťou svetového dedičstva UNESCO. Takže vám teraz pustíme toto video. Okay, so after watching this short video clip, what's your impression about Chinese garden? Well, the first thing that comes to mind is, I think, the word peace or peaceful. And I mean, even though at first look, it might look quite chaotic, but the shots showed really nicely that the small windows like really focus your attention on what is important and maybe create a sense of regularity as well in the chaos.
Taktiež vám aj preložím, že aké som mala pocity z tohto videa. Povedala som pánovi Wangovi, že môj prvý pocit a prvé slovo, čo ma napadlo, je pocit pokoja. Aj keď na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že táto záhrada vyzerá chaoticky, ale mám pocit, že tie malé okienka, ktoré tam boli ukázané, vám pomôžu sústrediť sa na to, čo je dôležité v tých záhradách a taktiež vytvárajú taký pocit pravidelnosti v tom chaose. Takže... Thank you. Thank you for comments on it. Yeah. So as we can see from the video clip, the trees, flowers, and rocks that seem to be randomly laid out in the Chinese garden. And it's not like you see the differences, randomly laid out elements. But here in the Western gardens, the lawns, hedges are all carefully cut, neatly clipped, and the plants are arranged, shaped, and they need to be watered regularly. Áno, takže potvrdil, že aj keď vyzerajú na prvý pohľad tieto záhrady byť bez nejakej organizácie a ukázal nám teda na týchto fotkách rozdiely medzi záhradami na západe a záhradou čínskeho štýlu a poukázal na to, že my máme na našich záhradách pekne upravené trávniky a kríky, ale u nich je to práve že bez nejakého usporiadania. Takže my sa skôr sústredíme na tie geometrické línie a pravidelnosť, zatiaľ čo čínske záhrady sú bez nejakej očividnej symetrie a nesledujú nejaké geometrické pravidlá. Yes, the Western gardens are neatly arranged, while the Chinese gardens always without some kind of symmetry or other geometries. Áno, takže sme iba potvrdili, že čínska záhrada nesleduje nejaké geometrické pravidlá alebo symetriu. Yeah, so why is it to justify the differences with the one word? I think that is Taoism. Takže ak by sme chceli charakterizovať tieto rozdiely v jednom slove, tak by to charakterizoval slovom taoizmus. Yes, Taoismus. Yes, the Taoism is one of the teachings or tenets in the Chinese culture, and the other two are Confucianism and Buddhism. Takže taoizmus je jedna z filozofií v čínskej kultúre, jedna z troch hlavných filozofií spolu s konfucionizmom a s buddhizmom. Yes. So here concerning gardens, we can say Taoism is to follow the way or the laws of nature. Everything in the garden is supposed to be as natural as possible. Takže čo sa týka záhradníctva, taoizmus môžeme vysvetliť ako sledovanie prírodzeného plynutia prírody a zákonov prírody. Všetko má byť v záhrade také prírodzené, ako sa len dá. So the fundamental principle of the Chinese garden is summarized in this book, The Craft of Gardens. Takže tieto princípy sú zhrnuté aj v knihe s názvom Umenie záhradníctva alebo Umenie záhrad od autora Yuan. Yeah? Yes, it says the garden is created by human hands, but should appear as if created by heaven. And here heaven refers to nature. Takže jednou z hlavných vied v tejto knihe je veta: záhrada je vytvorená ľudskou rukou, ale mala by budiť dojem, ako keby bola vytvorená nebesami. A nebesá v tomto prípade predstavujú prírodu. So we can say each Chinese garden is a miniature in nature, or a nature within walls. Takže môžeme povedať, že každá čínska záhrada je miniatúra perfektnej prírody. A je to príroda za hradbami. So this is a starting point to understand the chaotic beauty of the Chinese garden. Takže toto je dobrým štartom toho, aby sme rozumeli tej chaotickej kráse čínskych záhrad. Okay, to further understand the Chinese garden, I will focus on two aspects.
One is the basic pattern, the other is the essential elements within the gardens. Takže opísali by sme si základné elementy týchto záhrad. Jeden základný element je vzorec záhrad a taktiež vzorec s názvom hory nachádzajúce sa v rybníku alebo hory v rybníku. Yeah, for the basic pattern, we can say we can always find a pond and small mountains in the garden, or we put it simply, the basic pattern is mountain or mountains in the pond. Takže môžeme povedať, že v každej čínskej záhrade by sme mali nájsť jazierko, v ktorom sa nachádzajú kopce alebo malé hory. Yes. So you can see from these two pictures, in this pond there is one mountain, in this one there are two mountains. Takže ako môžeme vidieť, tak napríklad v tom obrázku napravo vidíme jednu horu v jazierku a v tom naľavo môžeme vidieť dve. Yeah, typically, if it is a very big garden, we might have at most 3 mountains in the pond. Takže ak je to veľmi veľká záhrada, tak môžeme mať tak maximálne 3 takéto hory v jazierku. You may ask why we have 1 or 2 or 3 mountains instead of more, 4 mountains, 5 mountains. Yes. Yeah, why is that? That's because also because of the Taoist belief. We believe that the Tao produces 1, and 1 gives birth to 2. And 2 give birth to 3, and 3 will give birth or produce all. Takže mohli by ste sa pýtať, že prečo nie je nikdy viac ako 3 kopce v takýchto jazierkach? Prečo sú to vždy maximálne 3 a nie 4 alebo 5? A to je práve kvôli daoizmu a ich viere, že dao vytvorí jedno vytvorí 2, 2 vytvoria 3 a 3 vytvoria celok. Takže vždy 3 vytvoria celok a nie viac. Yeah, right. So that's the basic understanding of the patterns. For the components, the essential elements within the gardens, we can say there are 4 essential elements in the Chinese gardens. The major natural components of the rock, the water, the vegetation, and the man-made buildings such as pavilions, bridges, galleries, windows, gates, etc. Takže čo sa týka jednotlivých komponentov nachádzajúcich sa v záhradách, tak poznáme 4 hlavné komponenty. Takže 3 prírodzené komponenty vytvorené prírodou, to je napríklad voda, vegetácia a skaly. A 4. komponent sú budovy, čiže napríklad pavilióny, mosty, galérie, okná a tak ďalej. So the rocks can be compared to the skeleton of the nature. The blood, the water, the blood of nature, and the vegetation or plants, the hair of the nature. Takže skaly v týchto záhradách môžu byť porovnané ku kostre prírody, voda v týchto záhradách ku krvi prírody a vegetácia alebo rastliny ku vlasom prírody. So today we'll only focus on the rock and the water. Okay, takže dneska sa budeme hlavne sústrediť na skaly a na vodu. Okay, so we say the rocks are to the Chinese garden what sculptures to the European gardens. Takže mohli by sme povedať, že skaly v čínskych záhradách môžu byť porovnávané ku sochám v našich záhradách na západe. However, the aesthetics, you can see clearly, the aesthetics of the rocks might be very different. Takže ale estetické kritériá týchto buď soch alebo ku skalám sú veľmi rozdielne. In Chinese gardens, a rock is valued for its bumps, furrows, and hollows, and also for the color and the texture of the surface of the rocks.
Takže skaly v týchto záhradách sú oceňované podľa ich buď hrčiek, rých, priehlbín a hlavne podľa ich farby a textúry. Okay. So over history, 4 essential criteria has been set to decide whether a rock is aesthetically acceptable or not. And they are show, low, and tall. Takže počas histórie boli ako keby rozhodnuté alebo stanovené rôzne pravidlá, podľa ktorých sa oni rozhodujú, či je skala esteticky priateľná alebo nie. Takže tieto 4 pravidlá, ktoré práve vymenoval pán Wang, nám teraz aj predstaví. Okay, shall I read again? No, you can okay. continue. I mean, the 4 yes. characters. All right, so let's come to show first. Takže najskôr si ukážeme kritérium show. Yeah, show means leanness. See the example stone. The stone is tall and thin. It stands upright and lofty, having nothing to hide. Takže toto kritérium show by sme mohli preložiť ako tenkosť skaly. Napríklad táto skala na obrázku je tenká a vysoká, stojí rovno a vznešenie povedal, že nemá čo skrývať. Yes, the example of this such a rock is the cloud-crowned peak in the lingering garden. Takže napríklad dobrým príkladom takejto skaly je skala s názvom vrchol s oblačnou korunou, ktorá sa nachádza v tej už spomínanej záhrade, v pretrvávajúcej záhrade. Yeah, the rock is 6.5 meters high and about 5,000 kilos in weight. Čiže táto skala je vysoká 6,5 metra a má okolo 5000 kilogramov. It stands so high that it seems that the top of it is in the clouds. That's the name, cloud-crowned peak. Takže toto meno dostala práve kvôli tomu, že je taká vysoká, že sa až zdá, že vrchol tejto skaly sa dotýka oblakov. Okay, that's show. And the second major criterion is zhou, which means surface texture. Takže druhým kritériom je kritérium s názvom zhou. To je, sa dá preložiť ako textúra povrchu tejto skaly. This refers to the natural folds, furrows, and wrinkles on the surface of the stone. Takže toto označuje prirodzené záhyby, ryhy a zvráskavenie na povrchu tejto skaly. The example stone is the creep cloud peak or the folded cloud peak at or in the West Lake. Takže príkladom môže byť aj kameň s názvom zahnutý oblačný vrch v západnom jazere. This rock is 2.6 meters high and the narrowest part of it is just 40 centimeters. Takže táto skala je vysoká 2,6 metra a jeho najtenšia časť má iba 40 cm. Yes, it looks like a standing cloud weaving and rising all the way up to heaven. Therefore, it got this name, cloud peak. OK, takže vyzerá ako, dal by sa porovnať ku oblaku, ktorý zdvíha ku nebu, takže preto dostala aj tento názov. And the third criterion is low, which means porousness. Takže tretím kritérium je low, čo znamená porovitosť. So here the stone has many small holes. Some of the holes are hidden inside. We cannot see them outside. Takže táto skala napríklad má veľmi veľa dierok a niektoré sú skryté a nemôžeme ich ani vidieť. So these holes allow liquids or gases to go through them. Takže tieto diery umožňujú to, aby mohla touto skalou prechádzať voda a plyny. The example stone is the exquisite jade rock in Shanghai's Yu Garden.
Takže príkladom takéhoto kameňa je skala s názvom Nefritová znamenitá skala v záhrade v Šanghaji. It is about 4.7 meters high, 1.5 meters wide, and weighs about 3,000 kilos. Takže je vysoká okolo 4,7 metra, široká 1,5 metra a váži okolo 3000 kilogramov. Yeah, the interesting about this rock is it is said it has 72 small holes. Takže zaujímavosťou tejto skaly je, že má 72 malých dierok. Yeah, these holes are interconnected. So when you pour water from top, the water will go out each hole. Okay. Takže tieto dierky sú poprepájané a keby ste vliali vodu z vrchu tejto skaly, tak voda by vytiekla cez všetky tieto dierky von. Yes, and when you burn a joss stick from the lower part of it, the smoke will also flow out of every hole. Okay. A keby ste napríklad zapálili vonnú tyčinku alebo kadidlo popod touto skalou, tak ten dym by taktiež vyšiel cez všetky dierky smerom hore. Yeah, that's quite fascinating. To by mohlo vyzerať fascinujúco. The final criterion is toe, which means perforations. Takže štvrtým kritériom je toe. To znamená perforácie alebo dierkovanie týchto skal. Yeah, that means that the stone has many or at the some big or small holes that allows the light and air to go through the holes. So like this, we can see it from this side to the other side. Takže takáto skala by mala mať také väčšie priezory, cez ktoré by sme mohli vidieť svetlo a taktiež mohli by sme cítiť, ako prechádza ňou vzduch, ako napríklad diery v tejto skale, ktorú vidíme na obrázku. The example of stone is the Raven Peak or the auspicious Cloud Peak in Suzhou number 10 middle school. Takže príkladom takejto skaly je skala, ktorú by sme mohli preložiť ako priaznivý oblačný vrch. A táto skala sa nachádza na základnej škole v meste Suzhou. Yeah, middle school. So this one is about 5 meters high and 3.2 meters wide. Takže táto skala je vysoká asi 5 metrov a široká okolo 3 metrov. Yes, the Chinese scholars love this kind of stones very much. The larger ones are placed into their gardens, or smaller ones will be put into their studies. Takže čínski vzdelanci si veľmi obľúbovali takéto skaly. Tie väčšie, ktoré našli, tak tie si položili do svojich záhrad a tie menšie si doniesli do svojich študovní a mali ich tam na inšpiráciu. Yeah, so those stones are also called the scholars' stones. Takže takéto skaly majú aj svoj ako keby oficiálny názov. Mohli by sme ich pomenovať ako skaly vzdelancov. Yeah. Poprosím vás vypnúť mikrofóny, ak ma niekto zapnutý. Ďakujem krásne. A funny story can illustrate how much love and respect an ancient literati could show their desire for stones. Takže pán Wang by vám povedal aj úsmevnú historku, ktorá je spojená s týmito skalami a ukazuje, ako veľmi čínski vzdelanci obľúbovali takéto skaly. So this person, Mi Fu. Dobre. Pardon. Okay, let's move on. So we say this person Mi Fu. Mi Fu had been a famous Northern Song scholar, a calligrapher, a painter, and he's also a dominant figure in the Chinese art. Takže toto je konkrétne o vzdelancovi, ktorý mal meno Mi Fu. Bol to
kaligrafér a maliar a bol dominantnou postavou čínskeho umenia. And from the picture, we can see that after Fu had seen a desired stone, so he changed to his official robe. His official robe, and he's bowing to the stone and greeting the stone to be his elder brother Rock. Takže v tejto maľbe môžeme vidieť, že Mifu našiel jeho vytúženú skalu, ideálnu skalu, a okamžite sa vrátil domov, obliekol si ceremoniálne robu a vrátil sa, aby sa poklonil tejto skale. Dokonca jej dal meno a nazval ju svojim seniorom alebo starším bratom. Yeah, it seems to be strange, to be eccentric, but the truth is he could not endure to bow and scrape before the world. Takže môže sa to zdať excentrické na prvý pohľad, ale pravdou je, že nevedel zniesť predstavu, že by sa mal kláňať pred svetom. Yeah, so he preferred to bow to the stone instead of to the authorities. Okay. Takže preferoval pokloniť sa radšej takejto skale, ako keby sa mal pokloniť autoritám. Yeah, this attitude of life is exactly the spirit of the Chinese literati. Takže tento prístup k životu dokonale zhrňuje dušu alebo spirit týchto čínskych vzdelancov a literátov. And the second element of the garden is water. Druhým elementom týchto záhrad je voda. When planning a garden, the first step is to find the source and the flow of the water that can be available at the site. Takže keď by sme chceli začať stavať takúto záhradu, tak prvým krokom by bolo začať hľadať zdroj vody a začať vykopávať. Yes, so the building of an urban garden is always start with dredging streams or digging out ponds. Takže stavanie takýchto záhrad v mestách vždy začne tým, že začnú kopať do zeme, aby našli tento zdroj vody. So water in the garden reflects the Chinese belief of the balance of yin and yang. Takže veria, že voda v tomto kontexte reflektuje ich vieru v to, že by mala byť rovnováha a jednota medzi yin a yang energiami. The Chinese believe that the nature is a unity of yin and yang. Takže Číňania veria, že príroda predstavuje tú dokonalú jednotu medzi yin a yang. To put it simply, yang stands for being masculine, being hard, and being positive, while yin stands for being feminine, being soft, and being negative. Takže v krátkosti yin predstavuje ženskosť, mäkkosť a jemnosť a negatívnu energiu, zatiaľ čo yang predstavuje mužskosť, tvrdosť a pozitívnu energiu. So nature functions due to the interrelation, interchange, and interdependence of the two complementary forces. Takže príroda funguje na princípe výmeny a vzájomnej spolupráce týchto navzájom doplňujúcich sa síl. So here in the garden, a rock is yang, therefore we need a water to achieve a balance. Takže v tomto kontexte záhradníctva skaly predstavujú yang, takže potrebujeme vodu na to, aby sme dosiahli rovnováhu. So water brings life and vitality to the garden, and the Chinese value water a lot. Takže voda prinesie život a vitalitu v záhrade a čínska kultúra si vodu veľmi váži. We believe that the highest virtue of a person is like water. Takže veria, že najlepší ľudia, ktorí majú najlepšie vlastnosti, sú ako voda. Because water nourishes everything but contends for nothing. Pretože voda všetko vyživuje, ale o nič nezápasí.
We also believe that nothing in the world is stronger. Nothing in the world is weaker than water. Yet nothing is stronger than water when it comes to break the strong. Takže veria, že nič na svete nie je slabšie ako voda, ale zároveň nič nie je ani silnejšie, keď potrebujeme zlomiť silných. Yeah, besides this philosophical source, water is also has its own practical function, such as adjusting the microclimate in the garden and to putting out the fire, because at that time the buildings are made of wood. Okay, yeah. Takže okrem estetickej funkcie majú, ale samozrejme má voda aj praktickú funkciu, a to je napríklad upravovanie mikroklímy v záhrade, ale taktiež aj hasenie ohňov, keďže v tých časoch boli všetky budovy vyrobené z dreva. All right. The water also provides the aesthetic value as well. Besides its physical beauty, the water provides the listening satisfaction. Takže okrem teda estetickej krásy nám voda taktiež dodá aj príjemný zvuk, ktorý môžeme počúvať, keď sme v záhrade. Yes, a lot of poem has been devoted to water and the raining. So I've got an example. It's like this. So lying in bed, I listen to the tinkling of the raining. Where are you, my darling? The rain knocks my south windows, and you had stayed up late mending my clothes. Takže povedal nám aj, že veľa básní a umenia bolo taktiež venované vode. A dal nám aj príklad jednej krátkej básne čínskej, ktorú nám preložil, takže ja vám ju taktiež preložím. A znie, že ležím v posteli a počúvam cengot dažďa. Kde si, moja drahá, dážď klope na moje okná a ty si zostala neskoro hore, obšívajúc moje oblečenie. Yeah, so I'm alone, I'm away from home, and I'm missing my beloved ones. Takže v podstate to znamená, že je sám doma a chýbajú mu blízky. So in a pond there are always fish in it. Takže v týchto jazierkách sú vždy ryby. Yeah, to watch fish swimming in a pond is especially both aesthetical and philosophical to the Chinese. Takže prítomnosť rýb je estetická, ale aj filozofická v týchto záhradách. Almost all of the Chinese are familiar with the story between two ancient Chinese philosophers, Zhuangzi and Huishi. Takže takmer všetci ľudia v Číne poznajú príbeh o dvoch starovekých filozofoch s menami Zhuangzi and Huishi. Yeah, perfect. Right. The story goes like this. So one day, Zhuangzi and Huishi, they were wondering about when Zhuangzi spotted some fish swimming in the water. Takže tento príbeh znie, že títo filozofovia, Zhuangzi a Huishi, sa prechádzali a uvideli plávať ryby nie v jazierku, ale v rieke. Yeah, so Zhuangzi said to his friend, "You see, the fish are swimming leisurely, and I can see they are taking their time and they are happy." Takže Zhuangzi povedal svojmu priateľovi, vidíš, ryby sú šťastné, dávajú si na čas a kľudne plávajú. But his friend responded, "You are not the fish. How do you know the fish is happy?" Ale priateľ mu odpovedal, ale veď ty nie si ryba, ako môžeš vedieť, či sú tieto ryby šťastné? And Zhuangzi replied, "You are not me. How do you know that I don't know the fish are happy?" A priateľ mu odpovedal, že a ty nie si ja, ako môžeš vedieť, že neviem, či sú tieto ryby šťastné? Yeah, the story is quite philosophical and thought-provoking, and it is one of the most popular stories among the Chinese. Čiže áno, tento príbeh je dosť taký filozofický, nutí nás zamyslieť sa a je to jeden z najznámejších príbehov v Číne. Okay, so far we have introduced the two elements of
in the garden, the rock and the water. We can move on to the questions. Yes. Takže sme vám priblížili zo pár estetických a filozofických ideí čínskych záhrad a niekoľko aspektov 4 základných elementov, čiže konkrétne skal a vody. A zvyšok času by sme radi venovali zo pár otázkam na túto tému, na ktoré nám pán Wang teraz odpovie. Tieto otázky som si pripravila, takže... So the first question. So I would like to ask why there are semi-circular bridges chosen to build over the water. Takže mňa by zaujímalo, že prečo práve takéto okrúhle mosty sú postavené všade ponad tieto jazierka. Yeah, semicircular bridges are chosen because they can complete themselves, because the other half will be the reflection of the bridge in the water. Takže takéto okrúhle mosty sú vybrané práve preto, že sa dokážu samé doplniť. Čiže táto odraz týchto mostov ich doplní do toho, aby vytvorili dokonalý kruh. Yes. So the semicircular bridge and the semicircular reflection makes a full circle, a completeness, and this is hard to reach. But we are in the pursuit of this kind of satisfaction and the perfection of completeness. Takže ako teda vidíme, že tento most aj na obrázku vytvoril dokonalý kruh s jeho odrazom. A taktiež to symbolizuje, že sa snažíme dosiahnuť dokonalosť, aj keď je ťažké ju dosiahnuť a takmer nemožné. Yes, so the next I would like to ask that, for example, in the picture, we can see that like the water is not quite clean, and often the ponds are like quite murky and opaque. So why would such a thick water would be attractive to the viewer, or is the water stagnant or flowing? Takže preložím vám, že ako vidíme aj na tomto obrázku, tak čistota vody v týchto jazierkách veľmi nebýva čistá. Väčšinou sú také trošku zašpinené. A chcela som sa tak teda opýtať, že prečo by takáto voda bola atraktívna na to, aby bola v týchto záhradách, a či je táto voda stojatá, alebo či plynie. Okay. So a garden is supposed to be a piece of nature. So the water in the garden is supposed to be in a natural way. And the natural world can find no pure water. Takže ako môžeme vidieť, voda v naturálnej prírode nikdy nie je dokonale čistá, takže preto ani tu sa rozhodli nechať tú vodu naturálne vyzerať tak, ako je. And there is also a Chinese saying, crystal clear water feeds no fish. Therefore, when water is thick with algae, it is filled with signs of life. Takže v Číne majú aj príslovie, že kryštáľovo čistá voda nenakrmí žiadne ryby. Takže keď je vo vode veľa rias, je to známka života. A voda nie je stojatá, väčšinou plynie. And finally, the water is not stagnant. And most garden water is the running water. And all gardens have their own ecosystem. Takže ako som povedala, voda teda väčšinou je plynúca a každé to jazierko má svoj vlastný ekosystém. So the water can be always fresh and will not be stinky. Takže táto voda je teda, aj keď to tak nevyzerá, je vždy čerstvá a nemala by teda nikdy ani zapáchať. And I also wanted to ask if there's a specific reason why the garden paths in Chinese gardens are not straight, but in a crooked walkways. Takže ma taktiež zaujímalo, že či je nejaký špecifický dôvod, prečo
cestičky v týchto záhradkách nikdy nie sú priame, ako sme my zvyknutí u nás, ale väčšinou sú zakľukatené. Yes, the zigzag path reflects the ideal of one scenery with one step. So when you are moving along the crooked walkway from different angles, you will have different views of the garden. Takže sleduje to filozofiu, že každý jeden krok by nám mal dať iný pohľad na túto záhradu. Takže tieto cestičky, keby sme po nich išli ďalej, tak by nám to zabezpečilo iný výhľad na každom kroku. Yes, another reason is that just like pavilions, the crooked walkway will make a visitor slow down to appreciate more and better of the views. A ďalším dôvodom je, že tak ako pavilióny, tak aj tieto cestičky, tým, že sú zakľukatené, by nás mali donútiť sa pozastaviť a viac si vychutnať túto prírodu. And I was also wondering about Feng Shui, if there are any practices in creating gardens that would not be good according to Feng Shui. Is there anything that should be avoided? Takže som taktiež chcela vedieť, či sú nejaké kroky pri stavaní takýchto záhrad, ktoré nie sú odporúčené podľa Feng Shui. A či je niečo, čo by sme sa mali vyhnúť, keby sme my chceli nejaké tieto princípy sledovať. Okay, Feng Shui is to find the optimal location and orientation of the garden and its elements. Takže Feng Shui nám slúži na to, aby sme našli optimálne miesto pre záhradu a orientáciu jednotlivých elementov v záhrade. Yeah, so essentially Feng Shui is to build a harmonious relationship between nature and human beings. Takže Feng Shui nám slúži na to, aby sme vytvorili harmonický vzťah medzi prírodou a ľuďmi. Yes, a Feng Shui master would be engaged to do the job before each building. Takže keby začneme stavať takúto záhradu v Číne, tak by bol zavolaný Feng Shui master, expert, ktorý by nám s týmto pomohol. Yeah, the fundamental principle of Feng Shui is to accumulate the energy of qi instead of scattering the qi. Takže základným princípom Feng Shui je to, aby sme nahromadili energiu qi namiesto toho, aby sa rozprchla do okolia. Yeah, we had said that nature is a unity of yin and yang. So yang gathers qi, while yin scatters qi. Okay, takže ako sme povedali predtým, tak príroda by mala byť ako dokonalá v ohľade yin a yang energií, takže yang energia nám yang scatters? Yang gathers. Okay, takže yang energia nám zhromažďuje qi a yin energia nám ho rozptýľuje. Yeah, so those against this rule or this principle are all forbidden. Takže je najdôležitejšie teda sledovať tento princíp a všetko, čo by šlo proti nemu, by malo byť zakázané. For example, I'll give you two very concrete examples. For one example, at the south of the mountain and the north of the river is considered yang. The opposite of it is composed to be the yin. And therefore, the orientation of the garden should choose the yang. The location should be at the yang side, or it is in the south side of the mountain and in the northern side of the river. OK, takže podal nám aj príklad, že postavenie záhrady by sa malo napríklad orientovať podľa týchto energií. Najlepšie by bolo postaviť túto záhradu na južnej strane kopca alebo na sever od rieky, pretože tieto strany sú považované za yang strany. For another example, so in the picture you can see a pond. The pond of a garden serves to gather qi.
Takže ako napríklad v tomto obrázku si môžeme vidieť toto jazierko. Jazierko slúži na to, aby sme zhromažďovali energiu chi. And therefore, the buildings, the other building, the building should be surround the pond to form a small valley. Takže budovy by sa mali stavať okolo tohto jazierka, mali by ho obklopovať a vytvoriť ako keby takú ohradu okolo tohto jazera. And therefore, a waterfall or the pond that is higher than the base of the building should be avoided. Takže mali by sme sa vyhnúť tomu, aby sme mali jazierko, ktoré by malo vyšší level, ako sú tie budovy okolo, takže nemalo by prevyšovať tieto budovy. Yeah, but these rules should not be carried out rigidly in a bad way. It is always that we cannot make an ideal choice, or we are already at a place which is not ideal. Takže, ale tieto pravidlá nemali by sa brať doslovne, pretože nedajú sa vždy nasledovať dokonale. Nedajú sa nasledovať dokonale. So here comes the real function of feng shui. Feng shui can help us to make adjustments so that we can reach a certain harmony with our neighboring environment. Takže hlavnou funkciou Feng Shui je, že nám môže pomôcť urobiť malé kroky k tomu, aby sme dosiahli harmóniu s prírodou okolo nás. Yes, and I also wanted to ask, I noticed that the term qi energy is mentioned quite often in books about Chinese gardens. But before I mostly heard about this energy in connection to human body. So I was wondering if you could explain this energy, how it might be connected to gardening. Takže som taktiež chcela vedieť, pretože som si všimla v knihách o záhradách, že sa táto chi energia často spomína, ale predtým som o nej počula iba v spojení s ľudským telom, takže som len chcela, aby nám pán Wang vysvetlil, aké to má spojenie so záhradníctvom. Okay. Qi is the energy that flows in nature, and feng shui functions by adjusting the flow of qi to make benefits to ourselves. Takže qi energia je energia, ktorá voľne plynie v prírode a feng shui slúži na to, aby nám pomohol usmerniť túto energiu, aby nám benefitovala. In fact, people first learned about qi from our breathing, but later realized that nature also functions in the same way. Takže ako prvé si túto energiu všimli ľudia z ich vlastného dýchania a potom zistili, že teda táto energia funguje rovnako aj v prírode. Yeah, so we've got a big universe in nature and a small universe in ourselves. Takže máme ako keby veľký vesmír v prírode a malý vesmír v našich telách alebo v nás. Yes, the interesting thing is that the two universes are not running separately. Instead, the small universes in ourselves should function or follow the rules of the big universe or the nature. Takže zaujímavým bodom je, ale že tieto vesmíry nie sú od seba oddelené, ale teda fungujú spoločne, takže mali by sme sledovať pravidlá toho veľkého vesmíru a uplatňovať ich aj v našom malom vesmíre, by sme to tak pomenovali. So qi is important in gardening because the Chinese gardens are supposed to be a nature in miniature, a small universe. Čiže toto chi je dôležité v záhradkárstve, lebo čínske záhrady majú byť forma prírody v miniatúre, ako sme už spomínali. A taktiež som sa chcela ešte opýtať otázku, že či si pán Wang všimol nejaké rozdiely medzi našimi parkami a parkami u nich, či mu niečo prišlo zvláštne alebo nie typické,
čo by sa napríklad nerobilo v čínskych záhradách. So I wanted to ask if you maybe noticed any differences in our parks or gardens that like maybe struck you strange or not typical, maybe that would not be done in Chinese gardens. Okay, so from the above introduction, you may have already realized the differences between Chinese gardens and Western gardens in philosophy, in aesthetics, in designs, in their ideas. Takže ako sme si aj povedali na začiatku, hlavný rozdiel medzi záhradami na západe a v Číne je samozrejme vo filozofii, v estetike, v nápadoch toho dizajnu týchto záhrad. Yeah, so those ideas in turn will decide the layouts, the elements in the gardens. Takže tento dizajn a tieto nápady samozrejme potom rozhodnú to detailné rozloženie rôznych elementov v týchto záhradách. But to me, this stands for different beauties, which will enrich the world. Takže vraví, že ale obidva typy týchto záhrad predstavujú rôzne krásy, ktoré obohacujú náš svet. Yes, from the standpoint of a visitor, I do notice some differences between the Chinese and Western gardens. Ale ako z pohľadu návštevníka si samozrejme všimne nejaké rozdiely medzi našimi záhradami. Yeah, there are some things that's popular in the Western gardens, but it's really rare in the Chinese gardens. Že sú niektoré veci, ktoré sú veľmi populárne v našich záhradách, ale veľmi zriedkavo sa nachádzajú v čínskych záhradách. Yeah, one example is the lawn and the trim the bushes. Okay. These things are only popular in Chinese public places, but never in the Chinese gardens. Takže hlavným príkladom je napríklad, ako strihame naše kríky a trávniky. Dá sa to vidieť aj v Číne, ale hlavne vo verejných parkoch a v takýchto záhradách to je veľmi zriedkavé. Yeah, I mean the classical private gardens. V takýchto klasických súkromných záhradách to vôbec nebýva. Yes, and during my one visit to a garden, I had seen some greenhouses in the informal Western gardens, but there is never such a thing in the Chinese gardens. That's true. Že taktiež všimol, že v našich záhradách sa niekedy nachádza skleník, čo u nich nikdy nebýva vôbec, takže to bolo veľké prekvapenie. Okay, do you have more questions? I don't think so, just these Okay. ones that I thought of, yeah. All right. So I'm quite happy to share some opinions with you about, and our audiences, about listeners about the Chinese garden. Just now we had focused on the basic pattern, which is mountain or mountains in a pond, and the two basic elements, the rocks and the water. Takže vraví, že sa s nami rád podelil o tieto informácie a že dnes sme sa hlavne sústredili na zopár základov, napríklad na tie hory v jazerách a dva základné elementy, vodu a skaly. So we haven't covered the elements. In addition, there are many other aspects that are important in the Chinese garden, such as the framing of the views, the borrowing of the views. Takže samozrejme je aj veľa ďalších aspektov, ktoré sú zaujímavé v týchto záhradách. Spomenul len zo pár príkladov, ako napríklad ako steny vytvárajú ohradenia výhľadov alebo okná a prečo je výhľad na celú záhradu skrytý. But as long as we understand the fundamental principle we had mentioned in the book, The Craft of Gardens, we will be able to appreciate the chaotic beauty of the Chinese gardens. Takže, ale pokiaľ si budeme pamätať a budeme rozumieť tomu hlavnému princípu čínskych záhrad, ktoré sme sa spomínali aj na začiatku,
budeme môcť oceniť ich chaotickú krásu. So here again, let's have a look at have a review of the fundamental principle. That sentence, the fundamental principle. The garden is created by the human hand, but should appear as if created by nature. Takže ešte by sme si radi raz zopakovali ten hlavný princíp čínskeho záhradníctva, ktorý teda znie, že záhrada je vytvorená ľudskou rukou, ale mala by budiť dojem, ako keby bola vytvorená nebesami. Of course, the garden cannot be fully appreciated unless you come to see it yourself. Yeah, ale samozrejme, tieto záhrady nemôžeme naplno oceniť, pokiaľ ich nebudeme vidieť naživo. The most classical private gardens are in the province of Jiangsu. Takže najviac takýchto klasických súkromných záhrad je v provincii Jiangsu. And to be more exact, in the Jiangsu province, they are mostly in the city of Suzhou and the city of Yangzhou. Takže aby sme ešte viac priblížili presné miesta, kde by ste ich mohli nájsť, tak tie najznámejšie sa nachádzajú v meste Suzhou a v meste Yangzhou. Yes. So I hope one day you can find some opportunity to go to China and enjoy the beauty of the Chinese gardens. Yeah, hopefully. Takže dúfam, že jedného dňa sa vám podarí dostať sa do Číny a aby sa vám podarilo taktiež navštíviť tieto záhrady a užiť si ich krásu. So we offer our special thanks to these sources. Takže ďakujeme týmto zdrojom. Ďakujem. Thank you. Ďakujem. Takže máme aj otázku teda. Pán sa pýta, že prečo je teda voda v záhradách zelená a nie čistá. Okay, just now we had explained that the water is not crystal clear. So in the picture it looks like the green color, but in fact that's a natural water, a natural flowing of the water in the garden. So it is not clear. It is not crystalline clear. There are life in it, algae and plants, just to make it natural. Takže pán Wang vysvetlil, že ako sme teda spomínali aj skôr, táto voda síce tečie, ale nie je nejako upravovaná, takže je ako keby naturálna, prirodzená a je v nej život, sú v nej rôzne ryby a mikroorganizmy a riasy. Takže preto je zelená a nie je kryštáľovo čistá, lebo je v nej život. Takže my by sme vám veľmi pekne radi poďakovali a pánovi Wangovi za to, že nám povedal o čínskych záhradách. Bola to veľmi zaujímavá prednáška a priblížil nám jedinečné umenie čínskych záhrad. A ďakujem aj vám, že ste teda sa pripojili na túto prednášku. A predtým, ako sa rozlúčime, by som vám ešte teda chcela pripomenúť, že videonahrávka bude uložená aj na YouTube kanáli v štátnej vedeckej knižnice v Banskej Bystrici. Ak vás teda táto prednáška zaujala, alebo ak obľúbujete čínsku kultúru a čínsky jazyk, tak by som vás samozrejme rada privítala v centre Window of Shanghai v štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici. Toto centrum je na prvom poschodí v budove štátnej vedeckej knižnice. Tak rada by som vám samozrejme pomohla aj s výberom rôznych kníh o kultúre alebo o čínskom jazyku. Tieto knihy sú ale nielen v čínštine, ale v rôznych jazykoch. Ak by ste sa ale chceli učiť čínsky jazyk, tak tam je taktiež tá možnosť, pretože pán Wang s jeho kolegami v Konfuciovom inštitúte pri Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici by vám s tým veľmi rád pomohol. Oni ponúkajú rôzne kurzy čínskeho jazyka, takže stačí ich navštíviť buď ich internetovú stránku alebo naživo a veľmi radi vám s tým pomôžu. Takže vám veľmi pekne ďakujeme pánovi Wangovi, že nám teda predstavil čínske záhradníctvo
a vám prajeme príjemný zvyšok dňa. Ďakujeme.